Čakáme, zistíme. Hej? Napíš to lepšie, že by sme sa nepomýlili už dvakrát. Takže táto košielka je Luna 32, stojí iba 12 eur, naozaj super cena. Čiže vynikajúca značka, taktiež je to White Angel, všetko šité tu v Taliansku, krásne, iba 12 eur táto košielka, je to posledný kúsok, takže dievčatá, ak by sa vám páčilo, verte si. Tinku pozdrav Markovičov, pozdrav. Ahoj Tinka Markovičová, pozdravujem. Adrian pozdrav. Adrian pozdrav, ahoj Adrian. Celá fajta. Takže, ďalším kúskom sú tieto košielky. Adrian môže preferentku. Áno, Adrián, môžeš pre frajerku. Marian ukazuje, že máš nakupovať pre frajerku. Máme pekné veci. Takže, ideme na tieto košielky, všetci zlatí moji. Píšte si Luna, ja už normálne okuliare potrebujem, bo nič nevidím. Luna 18. Táto košeľa stojí iba 25 eur,